by si mala k dispozícii 20 eur a mohla by si ich dať svojmu mestu, tak komu by si ich dala? Akej organizácii alebo združeniu? Tak asi z umeleckej základnej škole Nový Baní by som podporila moju sestru a deti, ktoré tam sú. Uh-huh. Kvôli tomu, že ty sama tam chodíš? Ja tam nechodím. Uh-huh. Takže za to, že vlastne tvoja sestra, hej? Uh-huh, áno. Aj sa ti páči hudba? Páči. Uh-huh. A keby si mala viac peňazí, tak by si im dala viac? Keby som mala takú možnosť, tak by som im dala. Keby ste mali k dispozícii 20 eur navyše a mohli by ste ich venovať nejakej organizácii vo vašom meste alebo klubu, tak komu by ste ich darovali? Prvo by som musel vedieť, aké tie kluby tu fungujú. Neviem. Tak vo svojom meste vlastne. Možno Speedway Žarnovica. A kvôli čomu? Tak, aby to fungovalo, aby sa rozrastali, aby mali peniaze, aby mohli robiť podujatia a noví ľudia, aby tam prichádzali, ktorí by jazdili za ten klub. Podporujete plochú dráhu? Chodí vám často. Takže hlavne vlastne kvôli tomu by ste im dali tie peniaze, že vy chodíte, alebo tak celkové, že sa vám proste páči ten šport? Celkovo, aby to aj troška skultúrnili ten štádion, aby to aspoň ponatierali tie lavičky, alebo ja neviem, troška to tam spraviť, aby to nejako vyzeralo, lebo to už aj dosť chátra to okolie. Neviem. Sa mi zdá, že málo tam okolo toho robia. Keby ste mali k dispozícii 20 eur navyše, mohli by ste ich venovať o nejakej organizácii v meste, tak komu by ste ich dali? No, v meste určite nie, ale deťom alebo takým chorým deťom určite, hej. Lebo to som už x raz dával, keď vyberajú tieto peniaze rôzne. Keď je to niekedy pochybné, lebo viem, že vyberajú koľko razy tak, že to nie je určite legálne, ale už čo človek spraví, to euro dva vždy im dá. Keď je treba. A nejaký šport nepodporujete? Alebo školám a tak? Ako finančne myslíte? Mm-hmm. Nie, myslím tak, že či sa vám nepáči nejaký šport, že keby ste mali navyše peniaze, či by ste ich nedali na nejaký šport, na športovú organizáciu? No tak, možno, že by som aj dal, ale nemám, v poslednej dobe nemám rád tieto športy veľmi také, že sú nepredstaviteľne financované a keď si predstavíte, že ľudia ako na to nadávajú, že voľakto hodinu, dve voľa, čo si zahrá, zarobí milión a voľakto celý život robí a zarobí pár tisíc eur, tak to je na zaplakanie. Tak za to by som už asi nedával na šport žiadne peniaze. Keby ste mali 20 eur k dispozícii navyše a mohli by ste ich venovať nejakej organizácii v meste Žarnovica, tak komu by ste ich dali? Fúha. No, to ste ma dostali, to neviem. Tak čo podporujete? Chodívate na nejaké podujatia napríklad? Alebo deti? Deti chodívajú, tak určite asi na kultúru, hej, niečo také, tak. Deti chodievajú do Parosienky, takže myslím, že tam by sa to ujalo. Uh-huh. Nejakých tých 20 eur minimálne. Uh-huh. Takže dali by ste aj viac, keby ste mali? No určite áno. Tak. Myslím si, že viac by to, zišlo by sa to oveľa viac podporiť, ako je to momentálne podporované. Tak. Keby ste mali nejakú poukážku 20 eurovú a mali by ste podporiť nejaký klub vo vašej obci, tak komu by ste to dali tie peniaze? No určite turistom. Len turistom. Keby ste mali nejakých 20 eur navyše, nejakú poukážku, mohli by ste ich dať obci, tak ktorému klubu by ste dali, koho by ste podporili? Asi žiakov, čo hrajú futbal. Detské, žiak. Asi to najskôr, bo nakoľko teraz aj syn mi pôjde hrať futbal, tak asi na to by som najradšej dala. Podporujete akože šport? No ja som hrávala futbal, takže áno. Keď som hrávala, takže podporujem šport. To je podľa mňa len dobré. Už len kvôli tým deťom, že nebehajú tak veľmi potom po dedinách a po cestách, takže kvôli tomu. Keby ste mali k dispozícii 20 eur a mohli by ste ich venovať nejakému klubu vo vašej obci, tak komu by ste ich dali? Klubu? Združeniu. No, ja keby som mala, ja by som ich dala, máme 5-ročného vnúčika, tak by som ich istotne dala do materskej školky. Pretože myslím si, že tam vždy potrebujú na niečo peniažky tie detičky. Mm-hmm. Takže tam by som ich dala.
Keby ste mali 20 eur navyše a mohli by ste ich venovať svojmu mestu, tak ktorému združeniu, organizácii, klubu by ste ich dali? Neviem vám povedať, neviem. Koho by ste podporili? Svojmu mestu, v mojom meste? Neviem vám povedať, neviem. Nerozmýšľala som nad tým. Tak podporujete napríklad šport, hudbu, čo napríklad? Hudbu skôr. Čiže napríklad nejakej základnej umeleckej škole? Áno, áno. Tam aj moja dcera chodí, takže... Takže hlavne preto. A dali by ste im aj viac peňazí, keby ste mohli teda? Mala možnosť, tak áno.